What's Juice a vítam vás pri prvom tutoriáli, ako si nainštalovať do Minecraftu mapu Skyblock a ešte plus jednu Survival Island a niečo také. Tak, ukážeme si ako na to ľahký spôsob. Tak, poďte na stránku www.9minecraft.net a stiahnete si tam, ukážem vám kde, stiahnete si tento Skyblock. Potom si otvoríte save, dáte Minecraft a .minecraft si nájdete a sem a otvoríte si Skyblock. Takto. No, tak potom si toto Skyblock vložíte takto sem. Takto, no, tento si ho dáte sem, ja už ho tam mám. Potom sa vám to začne takto sťahovať. Trvá to málo. Zapnite si launcher Minecraft a potom no, dáte si takto a ja to tu mám už. No, tak vy to budete mať totálne na konci, to je jedno, ale vidíte, že je to Skyblock. No, počkajte, kde, tam je ďalší ostrov, no. Tak, potom ešte si dneska ukážeme nejaký Survival Island. Takýto, no už sa to chvíľu stiahne. Vyzerá to fakt dobre, to je toto. Ak chcete, tak si ho dopozrite tento, ale aj toto urobím aj niekedy aj na tento celú, no takýto. No, tak ja sa vrátim, keď to bude stiahnuté a no, mne sa to stiahlo a dáme si saves zase a toto Survival, dúfam, že mi to takto vyjde. No, dobre. Lebo tento neviem, čo je to za návod a pridáme to sem ako posledné. No, tak toto je to sťahovanie. Takto. Tak vidíte, už máme. Je to veľa už, no a bam. Finišujeme, je to tu. Dáme si, zavieme si Minecraft. No. A otvoríme nový. Nemusíte mať pri tom zapnutý A. No, uvidíme, či sa to nainštalovalo naozaj. Tak, dáme si to zväčším, aby ste videli. No. Tak. No, takto. A vidíte. Je to taký welcome to Enderia Island. No, tak ukážeme si, troška si zahráme na tejto mape. No, tak. Už to už lepšie a ukážeme si, ako. Tu máme, že Enderia Island, blablabla. Ak poviete po anglicky, tak si to prečítajte. Ja ešte neviem dobre, ale tak pozrite si celé, či tu nemáte nejaké čest, ako ja. Takto, že ja som toto ešte nikdy nehral. Ako vidím, je tu dedina, takže to je dobré. No, tu máme obilie. Neviem, či sa tu ničiť bloky môžu, alebo nie. Tak, no, ako vidíte, takéto. No. Takto môžeme si to ukázať ešte. Môžem čo nájsť. Tak ja tu asi, takto je to. No. Tak vidíte, je to mapa. Bude to fungovať určite. Lebo to funguje aj mne. No. Tak, to je dneska odo mňa všetko a uvidíme sa v ďalšom tutoriáli alebo videu.